Utekaj. Takto, pomedzi kúšely. No, a tu to bude cieľ. Za ním chod, za ním chod. Super. Dobre. Poď a ja spravím. Daj. Čiaročku. Môžeš. Nie, že vypujete dušu. Čekaj ťa. Poď ešte sem, poď. Daj, daj. Super. Ačia. Dobre. Dobrý, ty si 8 rokov. V tejto kategórii ako v jedinej boli udelené dve tretie miesta, lebo dve dievčatá dosiahli rovnaký čas, neviem, či bežali spolu, ale na treťom mieste sa zhodne umiestnila Sofia Jelšicová a Zuzka Haščáková. Čas 20:43. Dve tretie miesta. Bežali spolu? Marek, áno. Gratulujem. Marek? A medaily? Počkajte, medaily vám všetko. Sa páči, ešte sa počkajte. Všetci víťazi sa... Počkajte ešte. Postavte sa zatiaľ a ešte ideme druhé miesto. Na druhom mieste s časom 17 minút 57 sekúnd skončila Katka Haščáková. No a víťazkou tejto kategórie žiačok do 8 rokov s časom 17 minút 33 sekúnd sa stala Vanda Zuberská. Kategórii. Dobre, dievčence, ďakujeme. Chlapci alebo žiaci do 8 rokov. V tejto kategórii na treťom mieste s časom 18 minút 30 sekúnd sa umiestnil Peťko Gáplovský. Na druhom mieste s časom 15 minút 45 sekúnd sa umiestnil Michal Šturcel. A víťazom tejto kategórie s časom 15 minút 5 sekúnd sa stáva Šimon Gombarček, alebo Simon Gorbarček, Gombarček. Od 9 do 10 rokov. Na treťom mieste s časom 15 minút 50 sekúnd sa umiestnila Johanka Mária Richter. Na druhom mieste s časom 14 minút 22 sekúnd sa umiestnila Peťa Jašková. A víťazkou tejto kategórie žiačok od 9 do 10 rokov s časom 14 minút 3 sekundy sa stáva Lea Valchovníková. Do 10 rokov. Na treťom mieste s časom 13 minút 22 sekúnd sa umiestnil Matúš Grom.
Na druhom mieste s časom 12 minút 24 sekúnd sa umiestnil Leo Bierer. A víťazom tejto kategórie s časom 12 minút 22 sekúnd sa stáva Oliver Gombarček. Sú žiačky od 11 do 12 rokov. Na treťom mieste s časom 15 minút 5 sekúnd sa umiestnila Sofia Balážová. Na druhom mieste s časom 14 minút 29 sekúnd sa umiestnila Nina Bugajová. Výťazkou tejto kategórie s časom 13 minút 30 sekúnd sa stáva Lucia Petráková. Skupina ale chlapčenská, teda žiaci od 11 do 12 rokov. Na treťom mieste s časom 17 minút 13 sekúnd sa umiestnil Mirko Líška. Na druhom mieste s časom 14 minút 6 sekúnd sa umiestnil Gabko Znášik. A víťazom tejto kategórie s časom 11 minút 17 sekúnd sa stáva Jasmín Nikolás Ličko, ten už to vedel. Na treťom mieste s časom 15.57 sa umiestnila Laura Kudelová. Nie, tu je. Na druhom mieste s časom 14 minút 26 sekúnd sa umiestnila Adriana Berzediová. No a víťazkou tejto kategórie s časom 13 minút 40 sekúnd sa stáva Natália Olerová. Kategória žiakov od 13 do 15 rokov. Na treťom mieste s časom 12 minút 25 sekúnd sa umiestnil Janko Štúrcel. Na druhom mieste s časom 11 minút 40 sekúnd sa umiestnil Mário Filkorn. A víťazom tejto kategórie s časom 11 minút 35 sekúnd sa stáva Vojto Štefan. Žiaci nad 15 rokov. Na druhom mieste sa umiestnil, keďže boli dvaja predikali, na druhom mieste s časom 28-27 sa umiestnil Martin Baláš. Martin, kde si? Pobehni. Víťazom tejto kategórie sa stáva s časom 26.17 Peter Baniar. Umiestnila s časom 15.45 Janka Gombarčeková. Máme ju tu. Kde je? Na druhom mieste s časom 15 minút 30 sekúnd sa umiestnila Marcela Jašková. A
víťazkou tejto kategórie sa stáva s časom 13.55 Natália Čubeková. Stanislav Gáplovský s časom 15.52. Na druhom mieste s časom 12.40 sa umiestnil Jozef Gunda. Víťazom tejto kategórie sa stáva, ako už po niekoľko rokov dozadu, Dominik Gáplovský s časom 11.30. To bol preto, lebo som nešiel. Máš ísť. Tri pretekajúce rodiny. Na treťom meste s časom 18.50 sa umiestnila rodina Solčaniová. Gratulujeme. Na druhom mieste s časom 17.20 sa umiestnila rodina Richter. A víťazom tejto kategórie s časom 16.29 sa stala rodina Jakubiaková.